Ahoj Inge. Čau. Díky, že jsi si na nás udělala chvilku. Víme, že jsi teď krátce po dovolený. A povíš nám něco o svý letošní dovolený? No, tento rok sme boli znova na ostrove Tassos, konkrétne na mieste Limenária. Počasie bolo vždy slnečné, samozrejme, ale každopádne my na tento ostrov chodíme pravidelne s rodičmi a už tam máme aj kamarátov. Vlastne majiteľka jednej cestovnej kancelárie je naša veľmi dobrá známa, pretože naši tam už boli 22 krát. To je super. Tak aby si na to nezapomněla, tak tady pro tebe máme překvapení. Jej. Ja si to tu rovno zavesím. A je něco, k čemu se ráda vracíš? Áno, na ostrove Tassos, konkrétne v meste Limenas, alebo Limenária, je jedna taká reštaurácia, ktorá sa volá Sotiros. Je to na takej šikmej uličke. Sedíš tam šrégom, ale má to strašne dobrý vibe, pretože tam chodia aj domáci, viac menej domáci obyvatelia. A vždy tam donesú aj najstarších členov toho mestečka, takže tam donesú normálne na stoličke deduška, posadia ho tam, všetci spolu pekne večerajú. To ráda slyším, protože naše další překvapení je asi rovnou z té restaurace, tak se tím můžu dát. A zároveň je to naše novinka, hrnek se jménem. Prosím. Ďakujem krásne, z toho sa mi bude veľmi dobre piť kávička. A ještě jsem se chtěla zeptat, protože vím, že ráda fotíš, tak jestli by si nám mohla dát nějaké svoje tipy, ať už jsou to fotky pořízené na mobil anebo na foťák? Určite. Tak základ je, keď nechcete nosiť veľkú výbavu so sebou, zrkadlovko s nejakým univerzálnym objektívom, čiže ako aj na portrét, tak aj trošku na diaľku, také niečo medzi 50 a 120, aby ste nemuseli ťahať kopu objektívov. A samozrejme mobily dokážu dneska strašne veľa, takže keď máte nejaký lepší telefón, tak určite pofotíte dobre aj s obyčajným telefónom. Ale každopádne také nejaké iné uhly pohľadu, netradičné, len dívanie sa do objektívu a Honza v zálive, Honza pred zálivom a tak možno zadívať sa na nejakú faunu a flóru, ktorá je okolo vás. A krásne odtiene modrej, ktoré sa nachádzajú v oceánoch, nejaké výhľady. Ja som si tam vyšla na pár výhliadok hore v 45 stupňoch, ale stalo to za to. Já jsem ráda, že to říkáš, protože ještě jsme ti tady připravili samolepky z fotek, které jsme u tebe viděli. Jej! Jsou to tvoje oblíbené místa? Áno, áno. Táto konkrétne je bývalá továreň na železo. Takou zaujímavosťou je pláž Metália, kde bola pred niekoľkými rokmi továreň na železnú rudu a tá ruda sa tam vlastne vyliala a spôsobila, že tá pláž je taká šťastí železitá, čiže chodíte po takom hladkom železe až veľmi hlboko do mora. Trošku je to tam šmiklavé, ale je to o to viacej zabavnější. Já ti moc děkuju za všechny tipy, jsem ráda, že se ti tam líbilo. A ještě tady máme pro tebe poslední dárek, který můžeš dát tatínkovi. Třeba k Vánocům na nějaký víno a je to fotoetiketa na víno. Jej, ďakujem. On sa určite veľmi poteší, má rád. Protože jsem našla 2 fotky rodiny, tak si myslím, že to bude takový fajn. Jo, ďakujem, ale radšej mu to dám na sirup.